Ahoj, dnes si ukážeme, ako manažer, líder spoločnosti alebo týmu si vie pozrieť výsledky svojho prieskumu, ktorý mu Pulshape zrealizoval nad jeho tímov formou AI audio-video rozhovorov. Setup samotného Team Survey alebo to tímového prieskumu je v samostatnom videu, tak vás pozývam si ho pozrieť. Teraz pre rýchlosť času máme tu video, máme tu ukážku toho, keď už máme pripravený survey, na ktorý nám odpovedali viacerí respondenti z firmy a zároveň počas toho behu toho rozhovoru som dostával ja ako zadavateľ, ako líder informácie o nejakých rýchlych náhľadoch, sumároch, ako nejaký statický dokument s odporúčaniami, ktorý sa aktualizuje vždy, keď príde nová reakcia. Predpokladajme, že máme tento prieskum za sebou a chcem sa k nemu počas alebo aj hneď vrátiť a zistiť nejaké detaily nad rámec toho, čo bolo v samotnom sumáre. To znamená, chcel sa pýtať klasickou rečou, ako by sme mali tímový meeting a v ľudskej reči sa opýtať na zaujímavé zistenia. Tak možno začneme úplne najjednoduchšími. S čím by sme mali začať ako prvým, ak sa chceme zlepšiť ako tým. A bude zaujímavé si vypočuť názor jednotlivých ľudí bez toho, aby som si prehrával desiatky až stovky videí, kde samozrejme odpoveď asi viem nájsť, na druhej strane musím si ich zanalizovať, zosumarizovať a nájsť si tie časti, kde sa vlastne nachádzajú. Namiesto toho využijeme Pulshape a zistíme, že Pulshape nám vie buď agregovanie vo forme segmentov, keď máme tých zamestnancov alebo tých respondentov, ktorí môžu byť aj zákazníci, viac, tak nám ich združí podľa toho, aby boli dostatočne distinktné tie jednotlivé názory, aby boli, zároveň by sa dalo pochopiť, koľky ľudia ten názor majú. V tomto prípade šlo malý tým, čiže vlastne z každého respondenta bol vyrobený jeden segment. Ten názov segmentu zodpovedá jeho charakteristika, aby som si ho vedel zapamätať, aby som si vedel predstaviť ako manažer, čo sa za tým skrýva. A vidíte, že to vyzerá, funguje ako WhatsApp alebo aký iný grupový chat, ktorý máme. To znamená, spýtal som sa otázku a každý z tých segmentov, ktoré predstavujú nejakú množinu zamestnancov, mi odpovedá. Odpovedá mi v prvej vete, odpoveda vlastne citátmi, ktoré sa tam nachádzajú a viem s tým konverzovať. Takže vlastne tu sú nápady, s čím začať ako prvým, keď chceme zlepšiť ako tým. A na druhej strane možno, že čo okamžite treba prestať robiť. A zaujíma ma rovnako názor všetkých z nich, takže vlastne každý z nich mi odpovedá. Každý z nich je prehľadaný na tú konkrétnu otázku. A opäť sú tu rovnaké nápady, alebo teda rovnaké odpovede nápadov v prvej osobe s tým, že je vidno, že tie segmenty môžu byť zgrúpené aj inak. To znamená, že ak je niektorá otázka taká, že delí tábor tých odpovedajúcich na dva segmenty, tak sú segmenty 2, niekde sa môže stať, že ich je 5 a podobne. Čo je dôležité, že sa vieme rozprávať s každým jedným z nich. A páči sa mi odpoveď, dajme tomu stop zbytočným synchronizáciám, takže skúsime, že povedz mi viac o tých zbytočných synchronizáciách. Čiže ja sa viem rozprávať s jednou alebo so všetkými osobami, segmentami naraz. S tým, že keď mám chuť, viem si zároveň aj nechať, aby sa porozprávali jednotlivé tieto segmenty ľudí medzi sebou. To znamená, že keď je nejaká ako keby vec, na ktorú majú rozličné názory a v tých odpovediach sa vyskytujú, tak vieme nechať si ich vymeniť a vyklarifikovať, aby sme tomu spoločne rozumeli a dostal som pohľad, ktorý je obrazom toho, keď už dôjde ku vyľaďovaniu si tých názorov medzi jednotlivými skupinami ľudí. Možno ma zaujíma, či máme nejaké nevyužité príležitosti
Pozrieme sa na to. Dáme, že nejaké nevyužité príležitosti alebo talent, ktorý nevidíme. Podstata je taká, že na pozadí automaticky beží synchronizácia tých reálnych odpovedí s týmito segmentmi, bez toho, aby sme obťažovali znovu tých ľudí, pretože oni nám už o tom porozprávali, bez toho, aby manažer alebo team leader musel opätovne sa dopytovať alebo prezerať si tie videá. A diskutujte si to medzi sebou. To znamená, že tým, že tam nie je nejaký extrémny rozpor, tak v tomto prípade si medzi sebou nejaké názory ďalej nevymieniali tieto dva tábory ľudí, ale už je vidno, že jeden je väčší, reprezentuje jedného človeka, ten je menší, reprezentuje jedného človeka, za týmto segmentom sú dvaja ľudia. Existuje samozrejme mód, o ktorom som zatiaľ nehovoril, kde v bezpečných firmách sa dá ako keby pozrieť, kto sú tí konkrétni ľudia. Typicky v týchto pulščekových prieskumoch, keďže sú anonymné, tak nezáleží na presnom mene, kto to hovorí, podstatné, aby tam jeho citáty. Čiže dá sa tá anonymizácia vypnúť a dá sa pozrieť na konkrétnu osobu, aby manažer, líder vedel sa s ňou pobaviť. To nie je treba, ten pohľad je skôr o paternoch, či sa tam nejaké vyskytujú, o nejakých dobrých nápadoch a nie o tom, aby sme naháňali čarodejnice alebo jednotlivcov. Tak ďakujem pekne, určite vyskúšajte si zbehnúť svoj vlastný prieskum, vyskúšajte s ním pokonverzovať. Čo je podstatné, každá tá odpoveď reálneho človeka vytvára akúsi digitálnu repliku toho človeka, ktorá sa vie synchronizovať s danou reálnou osobou, s daným človekom. A tým pádom viete sa vrátiť k tomu prieskumu kedykoľvek a viete sa pýtať aj o otázky, ktoré vás teraz práve napadli a tým, že je k dispozícii celý kontext tých rozhovorov aj s históriou a tie sa pravidelne aktualizujú, tak je možné, že tú odpoveď rovno už máme v tých dátach, takže stačí sa opýtať aj na veci, ktoré možno v tom pulščeku na prvý pohľad sme si ich explicitne nepýtali, ale vyskytli sa tam, pretože vlastne ten rozhovor je v ľudskej reči a častokrát tam zaznievajú dobré nápady aj nad rámec nejakých testovaných hypotéz alebo otázok v scenári. Takže je dobré sa k tomu vrátiť a podebatovať s ľuďmi a dokonca bez toho, aby ste ich otravovali, lebo všetky tie informácie vlastne už v systéme sú. Ak nie sú, tak samozrejme sa nevymýšľajú, ale sa povie jednoducho, že neviem, nemáme tie informácie a dajú sa dozistiť v ďalšom behu, napríklad mesačného alebo kvartálneho pulšček surveyu. Tak ďakujem veľmi pekne a držím palce v debate so svojimi prieskumami. Ahoj.